Ahojte, vítajte v mojom skutočnom ekolabe. Dnes mi bude pomáhať aj môj pes Jazvedec. Idem mudrovať o fotovoltike a mám s ňou aj osobné skúsenosti. Tá na streche nám poháňa domáce spotrebiče, mikrovlnku, chladničku alebo náš počítač. Mimochodom, hovoríme tu o jednosmernom prúde. Pamätáme si však všetci, čo to vlastne jednosmerný prúd je? Predstavte si, že displej tohto mobilu, ktorého logo sme prelepili, aby sa nám zase videjku nemiešali hrušky s jablkami, predstavuje fotovoltický panel, na ktorý dopadá žiarenie. Prúd je závislý od množstva dopadajúcich fotónov. Jednotlivé fotóny oko nedokáže rozlíšiť, takže si ich pokojne predstavte ako zrnka ryže. Jednosmerný prúd označujeme DC. Aj keď sú teraz v móde Marvelovky, nezabúdajme na starý dobrý DC, lebo kamoši, tam to všetko začalo. Ako fotovoltika vlastne funguje z fyzikálneho hľadiska? Je to v podstate jednoduché. Slnečné lúče dopadajú na panely, kde sa ich energia mení na energiu jednosmerného prúdu. Hmota sa skladá z atómov, ktoré majú kladné jadrá a záporné elektróny. Základom fotovoltického panelu je článok, ktorý má špeciálne rozhranie. Keď do tohto rozhrania narazí svetlo, vykopne elektrón na jednu stranu a na opačnú stranu sa pohne jama, ktorá po ňom zostala. Nemôžu sa hneď stretnúť, ale obehnúť celý elektrický obvod, čím vytvoria elektrický prúd. A ty čo kňučíš, chceš salámku? Z predošlého opisu je jasné, že fotovoltické panely vytvárajú jednosmerný elektrický prúd. Elektróny idú jedným smerom a elektrónové jamy smerom opačným. Väčšina domácich zariadení využíva striedavý elektrický prúd, kde idú elektróny chvíľu tak a chvíľku naopak. A mení sa to až desiatky krát za sekundu. Preto potrebujeme menič, ktorý z jednosmerného prúdu spraví prúd striedavý. Prečo si vlastne tak komplikujeme život a nepoužívame na všetko jednosmerný elektrický prúd? Striedavý elektrický prúd má nižšie energetické straty a teda je efektívnejší. V ďalšom ekolabe si viacej povieme o dôležitých súčastiach fotovoltiky, napríklad o kremíku alebo optimizéri. Sledujte kanál ZSE na YouTube, Facebooku, Instagrame a ponovom aj na TikToku. Vidíme sa!